Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Bu oda. Táto miestnosť. WC je v kúpeľni. Tuvalet. Tuvalet. Banioda. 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 Na kúpeľňu mám pripravené video. Kız, banyo nerede? Odamda kitap okur. Odamda. Odamda. Kitap. Kitap. Okurum. Okur. Oda je miestnosť, odam je moja miestnosť a odamda moje miestnosti. V mojej miestnosti čítam knihu alebo knihy. V potravinách je sol. Bakal, bakalda. Bakalda. Sol existuje. Var. Evin bir odası. Evin. Evin. Bir. Bir. Odası. Evin to je vlastník, pretože máme tu genitívnu konštrukciu, koncovka in. Takže dom vlastní nejakú miestnosť, takže miestnosť v dome. Banyocuk, sıca. Kúpeľňa je veľmi horúca. No neviem, či to zoberie to bathroom, uvidíme. V poriadku. Tuolette örümcek var. Na WC. Tuolette. Pavúk. Örümcek. Existuje. Var. Na WC je pavúk. Bakkal. Potraviny. Edim. V mojom domu, v mojom dome. Ja som v mojom dome. Alebo ja som doma. Siz bakkaldasınız. Vy ste v potravinách. Dobre, dáme aj veľké. Ja, nevadilo by to. Duolingo by to uznalo. Si alebo ste v potravinách. Ja dám si. Potraviny sú bakal. Bakalda a si. Sen bakalda sin. Malo by to byť. Prepačte, kde je modrá mešita? A Federsin. Sultán Ahmet Jamisi. Nerde. Perfektne.